Ani sám. Radko, možná osobná otázka, ale zavereť, že muž vôbec nikdy? Osobná otázka, veľmi pekná otázka, vôbec nie je osobná otázka, je to normálna otázka, ktorá vás aj zaujíma. S averageom nikdy nič, ľudia. Ani čo sa týka proste kamarádskeho vzťahu, ani čo sa týka ničoho podobného. Kamarádsky vzťah, nič. Ja som chcel len jednu vec urobiť, lebo niekto si to vysvetlil strašne ťažko a proste si to zase vysvetlili po svojom a tak ako chceli. Že ja s ním chcem byť kamarát proste opäť, proste ja s ním chcem hrať a podobné veci, ja s ním chcem stráviť strašne veľa času a preto sa s ním chcem stretnúť aj tak ďalej. Ja som sa s ním chcel stretnúť len kvôli tomu, aby sme si vyrozprávali pár vecí proste, čo sa stalo, čo proste si kto uvedomil a tak, a tam by to končilo proste, ale žiadne pleje proste, žiadne hranie s ním, žiadne kamarátske vzťahy a tak podobne udržovať. Čiže len tak pomoci navzájom, o to mi len išlo, o nič viac. Ale keď si to niekto vysvetlí s tým, že ja sa mu pchám do zadku alebo tak, tak to mám piči, ľudia, to mám piči, len som chcel mať pohodu. A tú pohodu proste som nezískal, ale chápeš.